viem. Ja je opačne, tak som to pochopila. Á, zase ste mi to povedali. Ale vy máte papier. A vy to máte nejakú pečiatku? Ja sa nepojíte. Oznámite nejaký oficiálny dokument? Ideme? Dobre, si zoberte. Ešte si už mám vodu. Ďakujem vám. Tak dobrý večer. Vítam vás na dnešnej diskusii denníka N, ktorá bude o tom, kto bude vládnuť Slovensku. A našim jediným hosťom je predseda SAS a minister hospodárstva v demisii Richard Sulík. Dobrý večer, prajem. Ďakujem pekne za pozvanie. Pozývali sme do diskusie aj Eduarda Hegera, ale teda ten odmietol prísť a zase s nikým iným z Oľano vy ste diskutovať veľmi nechceli. Tak s Edom sa diskutuje dobre. Začnem príhodou, ktorú teraz nedávno v podcaste Mimo záznam, ktorý robí aj s vašou poslankyňou Vladimírou Marcinkovou, rozprávala Lucia Ďuriš-Nikolsonová, ktorá teraz veľmi chváli Mikuláša Dzurindu za to, aký je vytrvalý, aj preto teda, že je maratónec, a porovnávala ho s vami. A ona povedala, že vy vraj rád chodíte bicyklovať na Lago di Garda, a že keď tam prídete, tak si požičiate najlepší bicykel, ale že si teda beriete nejaký taký ten vankúšik na sedačku. Nie, ja si beriem takú tú starobabkovskú sedačku, takú gelovú, aby ma to ako netlačilo na zadku. Netlačilo, no ale podľa ja nej celý to... celý rok nebicyklujem, tak keď tam dojdete, zase 4 dni na tom v kuse sedíte, tak gelová sedačka je výborná. No podľa nej to o vás veľa hovorí. Aha, no tak mám fajnový zadok, no... Čiže nesúvisí to s tým, že by ste neboli vytrvali? To si myslím, že nesúvisí s tým, nie. Ale považujem to za teda celkom takú poctu, že ma Lucia porovnáva s Dzurindom. No, tak predsa dvojnásobný premiér, reformátor našej krajine, bez debaty, úspechy má, ktorému treba priznať. Považujem to za poctu. Pani Ďuriš-Nikolsonová zrejme má záujem ďalej pôsobiť v politike, možno aj v novej Dzurindovej strane, ktorá je ale zatiaľ teda veľmi imaginárna. Neprejavila ona nejaký záujem ísť naspäť do SAS? Nie, ja som to nezachytil a aj si myslím, že nemá takýto záujem. To hodnotím na základe jej verejných vyjadrení na adresu Sasky, respektíve mojej. Na adresu moju, tak. A keby ho mala, vy by ste jej to nejak umožnili? No je to príliš hypotetické, ja to vám teraz neviem povedať. Ona sa rozhodla odísť pred dvomi rokmi ako... vtedy už zvolená europoslankyňa za SAS, mala na to zrejme svoje dôvody. Ja som sa k tomu nikdy verejne nevyjadril, ani nechcem to robiť teraz. Ešte tu mám jednu príhodu, ktorá tiež súvisí s Mikulášom Dzurindom a tiež by mala teda niečo hovoriť o vašich vlastnostiach. A je to príhoda, ktorú v polovici augusta pripomenul minister obrany Jaroslav Naď s OĽaNO. A zdieľal taký starší status Ivana Mikloša z roku 2019, ktorý opísal vašu údajnú aroganciu. A to, keď ste ho vraj niekedy v roku 2008, ste sa ho opýtali, že kedy sa stane predsedom SDKU, lebo vy chcete byť ministrom financií. A Mikuláša Dzurindu ste sa tiež zároveň opýtali, že kedy skončí v politike, lebo vy chcete, aby bol lídrom Ivan Mikloš a potom budete ministrom financií. Toto je pravdivá historka? Tá prvá časť áno. Áno, opýtal som sa Dzurindu, lebo viete, to sa musíte preniesť do tej doby. Tam bol vyslovene, to tu celý národ na to čakal, až teda on uvoľní miesto a on mal také výroky, že nevynašli také silné lepidlo, ktoré by ma držalo na stoličke. To boli také, dosť také doťahovačky v tom 2008 roku. A, takže áno, takéto som sa opýtal. Ale to z toho podmienka toho ministra financií,
to nie som si istý. Ja som mal ambíciu možno byť štátnym tajomníkom, ale hlavne mne išlo o to, aby si do programu zobrali odvodový bonus. A na to som to spájal. A ja som sa bavil iba s Ivanom Miklošom o tom, s Zurindom osobne ani nie tam došiel raz k stretnutiu, kde som prezentoval odvodový bonus. A nakoniec ale z toho nič nebolo. Ja si nemyslím, že na tom mojom správaní bolo niečo arogantné. To ako, tak ale dobre, no mal Ivan dôvod, Ivan Mikloš mal dôvod to napísať, tak sa tak rozhodol. No. Čiže podľa vás nie ste arogantní? A tak teraz, viete, no, takúto, to nejaké psychologické okienko tu teraz, čo so mnou robíte, že? Tak ja vám to neviem. Veľmi ťažko sa hodnotí seba samého. Takže, samozrejme sa snažím nebyť arogantný a otázka je, že vôbec ako by sme to najprv definovali, to s tým tu môžeme straviť veľmi veľa, ale určite sa snažím nesprávať k ľuďom alebo na verejnosti arogantne. Ani v súkromí. Hej. Smerujem k tomu, že či teda vaše vlastnosti alebo či to, čo sa teraz deje, nie je dôsledkom aj vašich povahových vlastností. No, jasné, že je. Tak všetci máme nejakú povahu. Aj vy máte asi nejakú povahu, predpokladám. A je to výsledok, je to súhra tisícov rôznych faktorov a jeden z tých faktorov je aj napríklad moja povaha. Áno. Ktorá má svoje plusy a má svoje minusy a to je dokonca ešte zamotané tak, že niektorí ľudia hodnotia nejakú povahovú črtu ako plus a tú istú iní hodnotia ako mínus. No úplný zmetok. Si to odmeriate v prieskumoch. No, tak to s tými prieskumami, to je tiež dobrý zmetok. Ja som zažil prieskumy, kde sme mali cez 18% a rok a pol na to vo voľbách sme mali 6%. Ja tým prieskumom, nie že by som im neveril, a najmä teda u dvoch agentúrach, to je ACO a Focus, som presvedčený, že či už pán Slosiarik alebo pán Žich to robia najlepšie, ako vedia. Ale vždy je to len momentálna snímka nálad ľudí a ja prieskumom neverím v tomto zmysle, že nespolieham sa na ne. To si musíte skratka vybojovať každé ráno od znovu a veľmi rýchlo viete stratiť tú priazeň voličov. Takže ja sa na tie prieskumy nespolieham. Dobre, tak prejdeme od psychológie ku konkrétnostiam. Díky. Poslanci Oľano hovoria, že nevedeli, že keď zahlasujú za rodinný balíček a prelomia prezidentkino veto, tak vydáte takéto ultimátum. A je fakt, že toto dopredu povedané nebolo. Nebola to z vašej strany chyba? No, tak ja som netušil, že oni nebudú vedieť, že keď budú tunak s fašistami prelamovať prezidentkine veto, že my povieme, však OK, však to vás teraz ešte musíme na to upozorniť, že to sa nepatrí. Stačí si pozrieť výroky Igora Matoviča, také dávnejšie na adresu fašistov, však on bol dokonca, čo si ruku odmietol podať s Kotlebom. A potom ten Jožo Pročko napríklad, ten pravidelne, toho som bol niekoľkokrát svedkom, ten vždy na tých fašistov útočil a aj úplne, keď to vôbec nebol žiaden súvis k tej téme, čo sme práve vtedy preberali, no tak keď im treba hovoriť, že no tak ale s fašistami sa nebratajte, tak to je skôr otázka na nich, že či ešte majú tie koordináty a ten pohľad na svet správny. Čiže podľa vás to mali automaticky predpokladať, že príde takéto ultimátum? No, určite áno. Určite mali vedieť, že toto je pre nás no go. Navyše tam prebiehali aj interne rozhovory, nebolo všetko verejné, na základe ktorých mali veľmi dobré dôvody na to, aby keby len počúvali, čo som im tam hovoril. Oni veľa vecí, čo sme im povedali, nebrali vážne. Aj preto, lebo som veľa vecí napríklad prešiel mlčaním. Hej. Som na x vecí, x osobných útokov nereagoval. Tak potom si myslí, že však všetko bude v poriadku. No tak v nejakom momente sa jednoducho ten súd naplní. Ja som tedy plnou vážnosťou povedal, aby to ďalej najmä Igor Matovič nešponoval, že naša trpezlivosť nie je nekonečná, ale tak bohužiaľ toto prepočul. A prečo ste to ultimátum nepovedali pred tým hlasovaním? Neviem vám teraz na to odpovedať. Neviem, tam boli rôzne ultimáta, teda počkajte, ultimátum nie, ale tam boli rôzne, že my sme sa snažili použiť právo veta, potom tam boli rôzne výroky, že a to nesmieme, potom nejakú analýzu nám dali prednosť, že podľa ktorej to hovorí, že
že to nejde, potom no, ale čo je v PVB, to, aj tak nešlo. Nebolo by to poctivejšie, kebyže pred tým hlasovaním poviete, že ak za toto zahlasujete, tak my vám dávame takéto ultimátum? No, kebyže teraz viem vrátiť čas a aby teda naozaj sme sa zbavili aj posledných kvapiek nejakých, nejakého možného nedorozumenia, tak áno. Len hovorím vám, to sa skratka nejak vyvíja, ale to, že zahlasoval, že prelomili prezidentkine veto s fašistami, to bola posledná kvapka v súde. Tam bolo množstvo iných vecí predtým. My sme sa vážne domáhali, aby napríklad legislatívny proces nebol takto znásilnený. A to sa tiahlo už veľmi dlho. A už v nejakom momente si poviete, tak už stačilo. A oni boli, ako vedeli, keby chceli trochu, tak vedeli, že koľka bije. Oni sa vlastne snažia povedať, že si hľadáte len zámienku, aby ste odišli, povalili vládu, pretože to podľa nich vyhovuje vašej strane, máte teraz celkom dobré preferencie, Matovič je najnedôveryhodnejší politík, ide kríza kvôli cenám energii, nechcete sa ňou zašpiniť a zároveň sa rozpráva o tej novej strane, ktorá by zrejme teda brala nejaké hlasy vám. Hľadáte zámienku? Určite. Kebyže hľadám zámienku, tak vy, ale ešte dokonca, keby to boli osobné dôvody, tak dostal som perfektnú príležitosť, keď som bol verejne nazvaný idiotom. To je dobrý dôvod odísť. A tých dôvodov na odchod bolo toľko, že ja fakt nepotrebujem žiadnu zámienku. A navyše hovorím, že veď ja sa tam okamžite vrátim. My by sme tam boli ostali. Stačilo, keby Igor Matovič odstúpil z pozície ministra financie, odišiel by z vlády, lebo on je pôvodcom veľkej väčšiny všetkých problémov, ktorým vláda čelí. Stačilo, keby odišiel a my pekne všetci štyri ostaneme, kde sme. Koalícia je štvorčlenná, mala by vyše 85 hlasov a všetko mohlo normálne fungovať. No tak to predsa nerobí človek, ktorý hľadá zámienku. Kebyže naozaj chcem pod nejakou zámienkou odísť, tak to určite urobím inak. A nie tak, že budem odkazaný na to, ako sa rozhodne Igor Matovič. Ale Oľano by nemalo dušu, ako dnes povedal Igor Matovič. A dnes majú dušu, hej? Chcete odísť z politiky a ísť na ranč do Austrálie, ako hovorí Jaroslav Naď? No, ja si to viem predstaviť, keď dosiahnem dôchodkový vek. To je takých, povedzme, 10 rokov od dnes. Áno, tak ako neplánujem zomrieť v poslaneckej lavici alebo na ministerskej stoličke. Čiže áno, na môj dôchodok mám takýto plán. A nechcem odísť úplne natrvalo, ale povedzme tie zimné mesiace. Ja mám rád teplo, mne 40 stupňov teploty celkom vyhovujú, nemám s tým žiaden problém. A viem si predstaviť 3, 4, 5 zimných mesiacov v dôchodkovom veku tráviť na tom ranči alebo na tej mojej nehnuteľnosti. Teraz tam vlastne ako často chodíte? Teraz som tam, za posledné 3 roky som tam bol raz. Tak často. Ešte k tomu, že je to len zámienka. Vy ste vlastne v stredu podali demisiu ráno, predtým ako začala vláda. A týždeň predtým ste hovorili, že to urobíte až po vláde. Keď vlastne, a Igor, dopoviem to, Igor Matovič vlastne hovorí, že vy ste to urobili pred vládou preto, lebo ste sa deň dopredu dozvedeli o tých podmienkach, že vám to Oľano dalo deň dopredu vedieť a kým začala tá tlačovka, tak vy ste vlastne už chceli mať podanú demisiu, aby ste vôbec ani o tých podmienkach nemuseli uvažovať. Nie, my sme deň dopredu nič nedostali. Ja som dostal e-mail, a to som si dnes pozeral, takže táto informácia je presná, v stredu o 9.49, 11 minút pred vládou. Aj to máte nejak, viete to ukázať? V mojich e-mailoch to viem ukázať. Čo teraz, vyťaniem notebook, alebo ja tu nemám e-maily. Tak Matovič hovorí, že to bolo deň dopredu. Nie, nebolo. Tak, ak to hovorí, že môže sa mýliť, môže klamať, ak nebolo by to prvé klamstvo. Neviem vám teraz povedať, prečo to hovorí, ale viem dokázať, že to je 9.49 v stredu, kedy som dostal mail s tými podmienkami a s krátkym textom, tak ja som obvolal mojich ministerských kolegov a nešli sme vôbec na vládu, ale sme sa najprv stretli, že sa ideme poradiť, že čo teda ideme spraviť, lebo pôvodný plán bol, že po vláde pôjdem za prezidentkou odovzdať demisiu. A
keď teda došli tieto podmienky, tak sme si povedali, že už vlastne nie je na čo čakať. A prepáčte, že takto. Pôvodný plán bol, že po vláde pôjdeme všetci štyria odovzdať demisiu. No ale keď došli tieto podmienky, tak na jednej strane sme si povedali, že ja urobím ten taký ten ústretový krok, ako v úvodzovkách ústretový, ale taký krok vopred, keď tam v tom, tých podmienkach bolo, že obidvaja máme odstúpiť, tak OK, tak už keď bola takáto personálna požiadavka, tak si povedal, že ja teda už tú demisiu môžem podať ihneď teraz a požiadal som moju asistentku, aby ju išla odniesť na prezidentský úrad. A že okolo 10:00, hej? Okolo možno, že 11:00. My sme tak asi 2 hodiny sedeli, možno, že o 10.45, neviem teraz presne povedať, ale niekedy takto. A s tým, že moji traja kolegovia počkajú dodnes, teda aby nechali tomu priestor, že nakoniec dojde k dohode. No tak sme zmenili tento plán. Nakoniec viete, no či odovzdám pred 11. demisiu, alebo o 2. poobede, kedy by odhadom tá vláda končila, tak to je naozaj praždia guhoď. Ale určite nie je pravda to, že ja teraz rýchlo som sa niekam ponáhlal, aby, ja ani neviem, aký by to malo zmysel, že to je deň jak deň, to v tom dni sa to udialo tak, či tak. Prečo ste neboli v piatok na rokovaní vlády? Mal som súkromne voľno, lebo bol predĺžený víkend. Ja som nevedel, že vláda bude na piatok zvolená. Ona bola v stredu, tam som bol. V stredu večer som mal rokovanie v Taliansku, so šéfom, teda s viceprezidentom NLU kvôli tej zmluve. Tak som sa s ním stretol a potom už keď som tam bol, no tak som tam ešte 3 dni ostal. To bol ten štvrtok, čo bol sviatok, piatok a sobota. Som tam ostal a tak bola tá vláda na poslednú chvíľu zvolaná, no tak už som to nevedel zmeniť. Dozvedeli ste sa vo štvrtok, nie? V stredu som sa dozvedel, že je vláda, áno. No a som, nestalo viete, to za zrušenie toho viete, programu? Viete čo, nie. Pre mňa to stretnutie s viceprezidentom NLU bolo veľmi dôležité, lebo sme si museli nejaké aj technikálie vyjasniť. To nespochybňujem, ale keď skončilo, tak ste sa mohli vrátiť a ísť na vládu, nie? Bol som v stredu večer zhaňať let, alebo vo štvrtok, no tak som si dožičil tento luxus toho jedného voľného dňa cez predĺžený víkend, hej. Igor Matovič hovorí, že 7-krát za rok ste v Dubaji a že stále dovolenkujete. Ja som si to zrátal úplne presne. Za celý môj život som bol v Dubaji 2-krát súkromne. Z toho 1-krát týždeň v novembri 2020, ale zároveň som mal rokovanie s dubajskou ministerkou pre Expo a vtedy na tom rokovaní sa podarilo vybaviť väčšie plochy za mierne vyššiu cenu a myslím si, že celá tá expozícia dopadla veľmi dobre. A potom som bol cez Vianoce. Od štedrého večera do 7. januára som bol 2 týždne súkromne. A okrem týchto 2 súkromných návštev som bol 6-krát služobne počas tej výstavy Expo. Bol som to tam otvoriť, bol tam národný deň. To sa tam patrí aj tak byť, keďže minister hospodárstva to má na starosti. Tak áno, 6-krát som bol v Dubaji služobne a 2-krát som bol súkromne za celý môj život. Juraj Šeliga povedal, demisia, nedemisia, stále je minister, ktorý mal už mesiace pripraviť plán na boj s cenami energií. Richard Sulík dnešným prístupom žiaľ ukázal, že mal iné priority. Ale ten plán je pripravený. Problém je len v tom, že ani nie je problém. Situácia je taká, hlavne pri tých cenách elektriny, že my sme dali začiatkom júla žiadosť o notifikáciu na Európsku komisiu. Zmluva je vyštrnganá, memorandum už predtým bolo podpísané. Ako náhle sa komisia vyjadrí, že notifikácia je v poriadku, podpíšeme zmluvu na ostro. To, či bude podpísaná, to som práve tento týždeň riešil jednak v Taliansku s tým viceprezidentom NLU, pán sa volá Simone Mori, a jednak tiež asi 2 viceprezident EPH. Tieto 2 firmy sú spoločníkmi spolu so štátom v Slovenskej elektráne. Toto bolo o mnoho dôležitejšie, toto s nimi si vyjasniť, že tá zmluva bude určite podpísaná. Všetko je dohodnuté. Ako náhle príde notifikácia z Európskej únie, tak sa podpisuje zmluva. Ešte sme dokonca stihli splniť podmienku, že musí byť, aby sme dostali celých 6,15 tera, tak musí byť ešte Mochovce 3 musia nabehnúť. Ešte aj to sa nám podarilo, lebo inak tam hrozilo, že zase sa to bude naťahovať. Čiže všetko je splnené, všetko je pripravené. Toto samozrejme Juraj Šeliga
nemal odkiaľ vedieť, mohol sa spýtať predtým, ak dal takéto vyjadrenie, no tak rozhodol sa to povedať. OK, ale nemá s tým pravdu. Tak on hovorí, že netuším, kde je Richard Sulík, to je z toho piatka. Tak on nie je moja chúva. Že teraz mal sedieť na vláde, vysvetľovať verejnosti, čo pripravil, pretože žiaľ aj lajkovi je zrejme, že tá slávna roadmap, regulácie, ako o nej hovoril Richard Sulík, je slepá, bez ciest, riek a pohorí. Čiže čo tú piatkovú vládu... Ako ešte bola... raz, čo je slepá, bez ciest... Riek a pohorí. To nejaké literárne, nejaké črevo tam preniklo? Môže byť. Nie je vám to povedať. Vláda nebýva v piatok, ja som tam nemal žiadne významné termíny, bol som na vláde v stredu. Všetky podstatné veci som urobil, ktoré trebalo urobiť, tak Juraj Šeliga nie je ten človek, ktorý naozaj je dostatočne kompetentný hodnotiť moju prácu. Skúste ľuďom, ktorí nesledujú denne ekonomické spravodajstvo, povedať, že čo ich čaká kvôli cenám energií a kedy presne to príde? Príde to od 1. januára a čaká ich v prípade elektriny, ich čakajú ceny elektriny na úrovni dnešných približne, alebo mierne vyššie kvôli distribúcii a to do výšky 85% ich minuloročnej spotreby. Toto ich čaká v elektrine. A áno, tu očakávame od všetkých ľudí, že 15% svojej spotreby ušetria. Jednoducho je kríza, treba prejsť do tohto režimu. Ja dúfam, že to nebude náveky. Ako? Podostaneme pri tej elektrine. Ako ušetria 15%? No tak sú tie rôzne typy, ako sa dá energia šetriť, vypnúť spotrebiče. Je to na stránke Ministerstva hospodárstva alebo SIEJA, Slovenská informačná energetická agentúra. Tak tam sú rôzne typy, ako sa to dá. Viete, no tak viete, čo dnes na to povedal Matovič? Že no. Ako má nejaká babička vedieť, že kedy má vypnúť televízor? No, keď napríklad začne Matovičovi tlačovka, to je celkom dobrý moment začať šetriť energiu. Ušetri veľa, lebo tie tlačovky sú dlhé, hej? Ako, pozrite, to nebudeme dlízať. Ja tiež nie som nadšený, že to musím oznamovať národu, ale takáto je pravda. My sme v extrémne náročnej energetickej kríze, v takej, ktorá tu 30 rokov jednoducho nebola. Tak, a na to, aké je to vypäté všetko, na to, že energia nestojí megawatt hodina 40, ale 800, tak na to si myslím, ten výsledok je to, tá obeť nie je nejaká, že nehorázná, no tak 15% treba ušetriť. Každého situácia je iná. Tak každý bude pre seba asi si vedieť nájsť nejaké možnosti. Tak v elektrine je to, že ceny sa síce nedvihnú, ale 15%. A ten, komu sa podarí ušetriť 15%, ten bude mať celkové náklady na energiu logicky nižšie. Dobre, a toho ušetriť. prvý to príde ľuďom poštou, alebo väčšinou chodí ten rozpis, alebo... Nič im nechodí poštou, chodí... Chodí to niekedy až Urso na jar. Urso vydá cenový výnos. No veď dobre, tak nejak sa to... nejak to bude... Ono to bude platiť od 1.1., ale to zúčtovanie nemusí byť presne od 1.1., lebo... Že to príde možno až neskôr, nie? Niektorí majú od marca do marca a tak ďalej. No nie, bude to platiť od 1.1., ale nemusí to byť, že bude sa brať jeho energia, ktorú spotreboval za posledné obdobie od 1. januára 2020 do 31. decembra 2020, ale možno, že to bude od 1. marca do 28. februára, lebo tie zúčtovacie obdobia sú síce 12 mesiacov, ale nikdy nie všetky, teda nie sú všetky od začiatku roka. Tak toto budú riešiť najmä distribučky v spolupráci s Ursom. Na to je teraz 4 mesiace času. Samozrejme musia pozmeniť rôzne vyhlášky a aj dokonca zákon budeme meniť. Na tomto je zhoda v koalícii. Ja som ubezpečil našich koaličných partnerov, že za toto ruky dvihneme v Národnej rade za zmeny zákonov spojené s týmto. Čiže už to len treba urobiť. A to sa nedalo skôr robiť, to sa robí teraz. Napríklad referenčné obdobie na straty. To je taká prkotina, vyslovene technická záležitosť. Referenčné obdobie na výpočet straty je august a september. Napríklad stanovené. Viete, tak tomuto všetkému sa treba prispôsobiť. Máme začiatok septembra, toto má platiť od 1. januára. Je tu času dosť to urobiť. Dobre, a plyn? Takže to bola elektrina a plyn je taký, že tá... Tam tiež išla cena hore o 2000% alebo koľko, alebo 1000. No a my budeme mať, ten, kto podpíše zmluvu na jeden rok, bude mať nárast 40% plus inflácia. Tak nedalo sa menej. A to už použijeme plyn z Bojanovíc,
zamýšľame sa nad plynom, čo je tzv. Poduška z nafty a robíme na tom, aby ten dopad, áno, tam bude cenový nárast, oproti tomu, čo išlo na burzách, tak ten cenový nárast bude vyslovene skromný, ale áno, bude. Bude. Ja to nemám ako zmeniť. A štát čo môže urobiť? Tak jednak už robí, napríklad prostredníctvom ministerstva hospodárstva, že robí predsa úkony, aby ten dopad na ľudí nebol taký veľký. A potom, áno, môže vyslovene dotovať, alebo môže prispieť na plyn tým, ktorí sú na to naozaj odkázaní. Ale toto, to sú už výdavky zo štátnej kasy, Európska únia to povoluje, ale toto už musí riešiť minister sociálnych vecí. Peter Pellegrini, Boris Kolár hovoria o energetických šekoch. Ste za vyplácanie takýchto šekov? To je to, čo som teraz povedal, že nejakým spôsobom dotovať, či to nazvete energetický šek, či to nazvete riešenie energetickej chudoby, no je to ale stále to isté, že tým ľuďom, ktorí majú naozaj nízke príjmy a výdaje na energiu, či už elektrinu, plyn robia veľkú časť ich príjmov, že teda štát im nejak pomôže. Áno, ja si toto viem predstaviť, ja s tým súhlasím, len toto už nie je úloha ministerstva hospodárstva. A Boris Kolár tiež hovorí o zoštátnení slovenských elektrární. O tom si čo myslíte? Že by sme museli platiť náhradu. Ústava teda hovorí, že zoštátniť je v odôvodnených prípadoch, v nevyhnutnom rozsahu a musí byť náhrada. A tam by mohol štát veľmi škaredo doplatiť. Každopádne, až sám teraz som prekvapený, keď poviem to, čo idem povedať, že tu sa dá povedať, že trh zlyhal. Toto by cez moje ústa ešte rok dozadu v živote nevyliezlo, ale je to tak, keď elektrina, ktorá napríklad vyrobiť z jadra, ju stojí odhadom 38 eur, keď ona má stať 800, tak naozaj ten trh zlyhal. Je tu obrovská bublina, obrovské množstvo špekulantov. Čiže je oprávnené, že štát zasiahne a že zasiahne aj tvrdo. A poviem k tomuto ešte jednu vec, ale už viacej prosím vás, nepáčte zo mňa. Zriadil som pracovnú skupinu, kde ktorá je šesťčlenná a na legislatívu je tam napríklad Števo Holý v tej skupine, alebo pán Rohal vám asi nič nepovie, ale on je tiež z legislatívy. A potom sú tam experti z ministerstva hospodárstva, kde zisťujeme, aj sme vlastne už zistili, aké má štát možnosti, keď tu chce naozaj tvrdo zasiahnuť. Nemusí to byť len zoštatnenie alebo znárodnenie elektrárny, sú aj iné možnosti, ale viac o tom, prosím vás, teraz nechcete po mne. Dobre, vrátim sa späť k vládnej kríze. Dnes teda zvyšní traja ministri podali demisiu. Stále platí, že nechcete predčasné voľby, že nechcete položiť vládu Eduarda Hegera? No, platí, že našim odchodom vláda nepadá. Toto hovorím dokola opakovane, lebo samozrejme nesúhlasím s tými rečmi, že povalil som tretiu vládu. A tak vy nesúhlasíte ani s tým, že prvú. Takže áno, ja nesúhlasím ani s tým, že prvú. Ale každopádne nesúhlasím ani s tým, že tretiu. No a fakt je ten, že našim odchodom vláda nepadá. Tá vláda pekne zajtra bude fungovať, pozajtra bude zasadnutie vlády. Tak keby padla, tak by žiadne zasadnutie vlády pozajtra nebolo. Prezidentka vymenuje 4 nových ministrov a budú fungovať. Vláda bude fungovať, bude menšinová. Ale našim odchodom vláda nepadla. Toto je veľmi dôležité poznanie a treba si to uvedomiť. A teraz tie vaše otázky, tých predčasných volieb. Ja vám to neviem teraz definitívne povedať. Jednak to musí rozhodnúť náš klub ako celok. Mne bude veľmi záležať na tom, aby sme boli jednotní. Ja uprednostním tú jednotu klubu pred tým, že čo ja osobne by som chcel. A zároveň závisí od toho, čo všetko sa ešte vyvinie a čo sa udeje. My v zásade chceme, aby dovládla Hegerová vláda. Ideálne tak, že odíde Igor Matovič a my sa tam vrátime. Ani toto vám neviem povedať, či sa to stane, či to je možné. Tu je strašne veľa premenných a strašne veľa otvorených otázok, ale v zásade my sme za to, aby dovládla táto vláda, aby sme oddialili ten návrat takých tých temných síl, ktoré tu boli do však 12 rokov, jak tu Robert Fico bačoval a s jeho družinou. No, ale čo myslíte tým, že ako sa to bude vyvíjať, alebo čo všetko sa stane? Tak neviete, čo nakoniec ten Igor Matovič spraví. Neviete, ako dopadne napríklad jeho prípadné odvolávanie. A takýchto otázok je tam množstvo. Ja tiež to všetko neviem. Dôležité je vždy si sadnúť a poradiť sa.
No dobre, ale taký ten váš akože plán je čo? Že necháte ten parlament nejak prežívať, aby bol teda uznášania schopný. Občas niečo schválite, zároveň ich budete tak trochu trápiť. No, toto je ten plán, alebo aký máte plán? Plán máme, my máme dobrý plán. Ten... To nám bolo? No, my máme každopádne plán taký, že budeme hlasovať za to, čo je dobré. To, s čím súhlasíme. A samozrejme, my budeme mať nejaké predstavy, čo by sme chceli presadiť, no tak budeme vyjednávať s našimi partnermi a možno, že dospieme k dohode. Možno, že dospieme k dohode ľahšie, ako to bolo v koalícii, keď sme ešte boli súčasťou. A keď dojde k dohode, tak za to zahlasujeme. Keď nedojde k dohode, nevidíme dôvod hlasovať za niečo, o čom si oni myslia, že to je super. Aký to má pre vás vlastne politický zmysel? Keď zároveň teda nepadá vláda, čiže vláda zostáva, mohli ste byť vo vláde, presadzovať zákony, tak to budete občas hlasovať za zákony, ktoré... No, občas možno nejaký zákon presadíme, ale každopádne, viete, treba si uvedomiť, že toto predsa nebol náš plánovaný cieľový stav. Toto nebolo to, o čo sme sa snažili ešte pred voľbami, keď sme kampaňovali, tak predsa nebol náš plán, aby sme skončili v opozícii. Náš plán bol byť vo vláde, ale aj to ide len do nejakého momentu. V nejakom momente naozaj ten Igor Matovič tak veľmi snažil nás vyštvať z tej koalície a z vlády, až sa mu to podarilo. A tak sme sa museli prispôsobiť novým okolnostiam. No a nové okolnosti sú také, že naši koaliční partneri tu v pohode s fašistami odhlasujú miliardový výdavok a ešte pritom znasilnia legislatívny proces. To môžeme robiť. Nebudeme súčasťou toho. Odmietame byť za to spolu zodpovední. Ale to nikto nevedel na začiatku, keď vznikla koalícia. Dobre, ale toto je ako keby ste mali na to taký emotívny pohľad. Keď sa na to pozrieme racionálne, vy ste teraz ustúpili z nejakých pozícií. Tie pozície obsadia, najmä tomu, nejakí konzervatívni ľudia. Parlament schváli možno zákaz interrupcií, neviem čo ešte všetko. Vlastne v skutočnosti ten váš odchod spôsobí horšiu situáciu, ako keby ste tam zostali a nejakým spôsobom vydržali s Igorom Matovičom. No, neviem, čo je na tom emotívne. Jednoducho sme si zvážili všetky plusy a všetky mínusy a povedali sme si, OK, v nejakom momente ten súd pretiekol, stačilo a dosť bolo tohto vyčíňania. Lebo viete, my sme spolu veľmi zodpovední za to, ako jeden človek gňaví krajinu. A v nejakom momente prevážili takéto úvahy, o ktorých vy hovoríte, že tam sme mohli niečo zmeniť a mali sme teplé fleky a 4 ministerstva. Tak ja som nehovorila o teplých flekoch. A dokončím tú vetu. A dobre, nehovorili ste, ale hovorili ste o ministerstvách. No tak v nejakom momente prevážilo nejaké naše zásady a naše hodnoty prevážili nad tým, že máme 4 ministerstva obsadené, či už teplý alebo neteplý flek. No tak jednoducho zvážujete, vyberáte. Ja neviem, že tie možnosti boli obidve výborné, ale tak v nejakom momente sme sa museli rozhodnúť. To sme spravili. Jasne sme im to oznámili, dostali 2 mesiace času. My sme práve že konali veľmi konzistentne a predvídavo celý ten čas a dopadlo to dnes demisiou zvyšných 3 ministrov za SAS. Ako budete hlasovať v parlamente, ak Mazurek predloží návrh na odvolanie Igora Matoviča z funkcie? No, neviem si predstaviť, že by sme hlasovali za nás za návrhy fašistov. Čiže ak to predložia fašisti, tak za to nezahlasujete? Tak bude opäť, to bude dilema. Tiež budeme zvážovať, ale ja si to neviem teraz predstaviť, že by sme za takýto návrh hlasovali. No a ako si to predstavíte? Lebo dnes ste povedali, že budete hlasovať za odvolanie Igora Matoviča. No áno, ale však to nemusí iba od Mazureka prísť návrh. Je pravda, že máte dosť poslancov, respektíve budete mať dosť poslancov na to, aby ste to predložili sami? No nemáme práve, že? Lebo potrebujete 30, nás je 21. Myslím si, že 20, nie? 30. 20%. Dobre, nejdem sa hádať. No tak, uvidíme. Ja, vy ste ma skúšali voľakedy pred 12 rokmi z rokovacieho poriadku. No. Si pamätám. No a teraz neviete takéto ľahké? Viete, čo podľa mňa mi to dneska hovoril Dušan Mikušovič, takže 30 poslancov vyhovorím treba. Sa na ňo. Nemáme dosť, máme 21 poslancov. Dobre, ste ochotní na to dodať poslanecké hlasy? Možno áno, možno nie. Parlamentný život je rozmanitý. Uvidíme. My teraz nie sme v pozícii, že my musíme byť proaktívni. My môžeme kľudne počkať, pozrieť, čo sa udeje, ako sa tá situácia vyvrbí a na to až reagovať. Určite si sadneme, poradíme sa. Tak preto vám neviem vám konkrétnejšie odpovedať alebo jasnejšie, lebo
všetky možnosti sú v hre. Ale zároveň vám hovorím, ja si teda neviem predstaviť, že my by sme išli hlasovať za návrh fašistov. Dobre, tak ale keď všetky možnosti sú v hre, tak je v hre aj tá možnosť, že vy dodáte tie hlasy? No, nevylučujem teraz nič, ale ani vám to nepotvrdzujem. Neviem vám na toto konkrétnejšie teraz tu dnes odpovedať. Dobre, ak ten návrh predloží Pellegrini s Ficom? No tak to by už bola taká tá štandardná opozícia, tam si to viem skôr predstaviť, áno. Tam vy, si to viem predstaviť. Vy stále vidíte rozdiel medzi Ficom a Mazurekom, áno? No tak minimálne Mazurek prišiel na kandidátke strany SNS, to sú teda tí vyhlásení fašisti, už to tam aj, že Kotleba bol odsúdený dokonca. Čiže to je predsa len väčšie, akože jasnejšia situácia v tom. Tak. Boris Kolár o vašom rezorte povedal, že by bol blázon, keby si ho teraz zavesil na krk. Je to politická samovražda byť najbližší rok ministrom hospodárstva? Tak pre mňa určite nie. Ja sa tam milé rád zajtra vrátim a budem za úplne všetko zodpovedný, čo sa toho rezortu týka. A ministerstvo hospodárstva je v dobrom stave. Ja odchádzam z ministerstva, kde sme množstvo vecí urobili a dám krk na to, že ministerstvo odovzdávam v lepšom stave, ako som ho prebral. Poznáte pána Hirmana? Áno. Aký by bol minister? Lebo sa o ňom hovorí ako o vašom možnom nástupcovi. No, on sa vyjadruje k energetike a zachytil som aj ja, niekde to písali, že on by mohol byť nástupca. No tak keď bude nástupca, ja ho odovzdám mu riadne ten rezort, všetko mu vysvetlím, riadne odovzdám, nenechám mu tam žiadne mŕtvoly v skrini a pod kostlivcov v skrini a podobne. A môže teda ukázať, ako on ten rezort bude riadiť. No ale ako ho poznáte? Nepoznám ho nijak lepšie. Ja som sa s ním že raz alebo dvakrát rozprával, ale viem o ňom, že existuje, lebo napríklad články jeho píšem a čítam. Čiže neviete úplne zhodnotiť, že či na to má a či môže byť dobrý minister? No, čo sa týka znalosti v energetike, tak určite na to má, ale na taký ministerstvo musíte mať aj také, že manažerské zručnosti. A to ja teraz neviem u ňa posúdiť, či ich má, nemá, alebo do akej miery. Ako vnímate Marcela Klimeka? Marcel Klimek je veľmi solidný, kultivovaný človek a odborne na veľmi vysokej úrovni. Netvrdím, že vie všetko, ale vyjadruje sa, akože keď on sa k niečomu vyjadrí, tak vie o tom. A to je veľmi dobre o niekom vedieť, mne sa s ním veľmi dobre spolupracuje. Pýtam sa to aj preto, že on je osoba, ktorú viacerí v OĽaNO označujú ako nejakého garanta aj toho rodinného balíčka, aj tých verejných financií. A hovoria, že teda Marcel Klimek hovorí, že všetko je v poriadku. A to je pre nich nejaká záruka, že všetko je v poriadku. Aha, no ja si nemyslím, že je všetko v poriadku, preto lebo my máme štrukturálny deficit, vysoký, máme druhý najvyšší, ako to zdravie verejných financií je druhé najhoršie v rámci európskej, myslím si, že eurozóny, ale nie som si teraz úplne istý v tomto. Máme výdavky, rastú rýchlejšie, ako rastú príjmy. To všetko sú zlé znamenia a toto Marcel Klimek aj vie. No dobre, ale keby to bolo také zlé, ako hovoríte vy, tak zostával by na tom ministerstve, bol by štátnym tajomníkom? Teraz ste povedali, že je fajn, že si ho vážite. Pozrite, zodpovednosť nesie minister, nie štátny tajomník. A ja mu do hlavy nevidím, prečo tam zostáva. Ja ani neviem, koľko na tom balíčku on robil. To som ho nesprevádzal pri tej práci, ale vypýtali ste sa mňa na názor na ňoho, tak ten je pozitívny. No, že či to nie je argument prospech toho, čo hovoria tí poslanci OĽaNO, že keď Marcel Klimek hovorí, že je to v poriadku. No ja som nepočul Marcela Klimeka povedať, že máme nejak že vo veľmi dobrom stave verejné financie. Ale naopak, pozriem si tabulku Eurostatu a vidím, že máme druhé najhoršie zdravie verejných financií. To má pre mňa výpovednú hodnotu určite väčšiu ako takéto, že sprostredkované informácie o tom, že malo by to byť v poriadku. Vy ste tu už povedali, že ste kedykoľvek pripravení sa na to ministerstvo vrátiť. Je to teda zrejme nepravdepodobný scenár, že Igor Matovič niekedy neskôr odstúpi, ale platí to aj o vašich ostatných ministroch? Toto vám neviem povedať, preto lebo aj ten názor sa vyvíja a
Nebavili sme sa o tom až takto. Ivan Korčok vám volá. Presne, áno, vidím. Hej, mám dvihnúť? Podľa mňa. Odbehnem si telefonovať, hej? Či dám ho rovno na hlas? Ja budem ráda, keď to zdvihnete. No, nebudem to dvíhať. Máme aj prestávku, či to ide v kuse durch? Teraz vám dám kvôli tomu Korčokovi, ak chcete. Aha, nie. Dobre, no vrátime sa teda k tomu... Kde sme to boli, povedzte mi. Čo, pauzneme to? Chcete ísť na pivo? Hneď prídem, hej? 5 minút prestávka. Dušan Mikušovič, že sa pomýlila, že je to 30 poslancov a že sa verejne ospravedlňuje, že ma takto zle naviedol. Všetko v poriadku? Áno, najlepšom. Dobre. Tak tá otázka bola, že či aj ostatní ministri, napríklad pán Korčok, sú ochotní sa neskôr vrátiť na ministerstvo, ak Igor Matovič predsa len odstúpi. Neviem na toto v tomto momente odpovedať. Závisí aj od toho, že za akých okolností sa to stane a aký veľký bude záujem o to, aby sme sa vrátili. A či náhodou, ak hypoteticky si predstavme, Igor Matovič bude odvolaný v Národnej rade, tak možno od toho momentu on už nebude mať nič iné v hlave ako predčasné voľby. Toto jednoducho všetko nevieme. A preto si myslím, že najlepšie spravíme, keď sa to stane, tak si sadneme, poradíme sa. Ako sme to spravili v stredu, to tiež bolo, že celkom významná zmena s tým desatoro, tak sme sa poradili a nejak sme zareagovali. Keby ste si mali dnes tipnúť, či budú predčasné voľby, možno pol na pol. Neviem povedať, neviem. Pred 6 rokmi som o vás napísala pred voľbami taký väčší text. Vy ste to boli. Neviem, ja, či kto to píše o mňa texty. No. Neviem, či si pamätáte, vlastne boli sme u vás na centrále SAS, rozprávali sme sa o vašom detstve a vlastne ako ste vyrástli. A písala som to preto, že to chvíľku vyzeralo, že by ste mohli byť premiérom. Čiže mal to byť taký text, ktorý nejak mal predstaviť vaše hodnoty a prostredie, z ktorého pochádzate. Myslím, že sa to volalo, že nekultivuje vzťahy a ďalej už si nepamätám ten názov. Ale teda tá otázka je, myslíte si, že ešte niekedy môžete byť premiérom? Nemám túto ambíciu. Čiže myslím si, že nebude zo mňa premiér. Na to sú vhodnejší ľudia. A To je jeden dôvod a druhý dôvod je, že na to nemám ambíciu. To pramení z toho, ja som už zažil dosť veľa premiérov. Ja som z takej sprostredkovanej blízkosti zažil Mikuláša Dzurindu. Ja som vtedy poradcom Ivana Mikloša a robil som daňovú reformu. Pre neho to bolo nejakých 18 rokov dozadu, 19. Potom o mnoho väčšej blízkosti som zažil Ivetu Radičovú, teraz Igora Matoviča Roga a Roga pol Eduarda Hegera. To nie je medlízať, byť premiérom. To sa len všetkým, ktorí to nie sú alebo nie sú v politike, sa to zdá byť, že super, že to je úplne najväčšia meta, ktorá sa dá dosiahnuť. Nie je to tak. Nie je to tak. Byť premiérom je teda riadna oštara a v podstate všetko tam na vás padá, lebo to, čo sa nestihne vyriešiť niekde nižšie na úrovni ministrov, štátnych tajomníkov alebo nejakých úradov, končí to u vás a
ja nemám takúto ambíciu. Mňa by toto nebavilo robiť. Ale kedy si ste ju mali? Mal som, viete čo, v 90. rokoch, keď som mal 24 rokov, no tak mal som, priznávam sa, áno, ale vám garantujem, že posledných 20 rokov tú ambíciu som teda nemal určite. A keď sme pri tých ambíciách, mojou ambíciou je byť opätovne ministrom hospodárstva. A nie ministrom financií. Aj túto ambíciu som vzdal, však to neznamená, že keď človek má, že si ju musí pestovať do konca života. Na tom hospodárstve som sa zapracoval, sú tam výsledky, ministerstvo sme dostali do... Nehovorím, že bolo v katastrofálnom stave, ak som to prebral po Žigovi, to nie. Ale dostali sme ho do lepšieho stavu, veci sú tam funkčnejšie, čiže ja by som tam chcel ešte raz ministrovať. Koniec koncov nemám 30 alebo 40 rokov, ale bude čo skoro jedno, dve volebné obdobie, ja som 60-tník. No a tú ambíciu byť ministrom hospodárstva, to hovoríte teraz, že ju máte. Áno. A tak dlhodobejšie máte akú ambíciu? Túto. V politike mám túto ambíciu. Čiže aj v ďalšom volebnom období chcete byť minister hospodárstva? Áno, áno. Čo ste ponúkli Ivanovi Korčokovi? Ha. No, hovoril som pred chvíľkou o tom, že teda na to, aby niekto bol premiérom, sú to aj vhodnejší ľudia, tak bez toho, aby som teraz tu konkretizoval tú ponuku voči Ivanovi, ale ponúkol som mu v podstate, jak to teraz tak nazvať, aby som to všetko nevyklopil, rozmýšľam. A každopádne rozmýšľa aj Ivan a má sa mi vyjadriť. Niekedy, možno, že tento mesiac alebo tak, že či má záujem sa viac zaangažovať v slovenskej politike, v domácej politike. A on mal také, verejne sa niekde vyjadril, že zvažuje, tak to ma teší, že zvažuje. A mne povedal, že teda ak, tak by to bolo v rámci SAS. Čo mňa teda veľmi potešilo. No a ponúkol som prakticky všetko. Takže Ivan Korčok by bol podľa vás dobrý premiér? Myslím si, že áno. Áno. A toto je to, čo mu ponúkate? Tak ja neviem ponúknuť premiéra opatrne, hej. Tak viem ponúknuť niečo na ceste tam. A to je tá ponuka? Áno. Tak uvidíme, jak to dopadne, ako sa rozhodne. Hovorím vám, nechcem to tu moc konkretizovať, ale bol by som veľmi rád, keby sa teda k nám pridal, samozrejme do významnej pozície. A vy by ste boli ochotní vzdať sa pozície predsedu SAS? Tak ak by na to došlo, áno, ja budem... Predstavte si, 28. marca 2024, to nie je až tak ďaleko, to je rok a pol. To tak rok a pol nie je ďaleko. Ja budem, ten deň, ja budem 15, to bude moje 15. výročie, čo som predseda strany. Tak snad stačilo, nie? Čiže vtedy končíte? To vám nehovorím, že vtedy končím, ale viem si teda predstaviť, že keď nechcem... Ale to je až po voľbách. Ale nechcem, aby strana... Keď nechcem, aby Saska so mnou vznikla a so mnou zanikla, tak samozrejme musí dojsť k nejakej výmene. Ale teraz to nie je aktuálne, to je až teda v budúcnosti. Dobre, ale to je termín, ktorý je po voľbách, čiže do najbližších volieb povediete stranu vy ako predseda? Áno, viackrát som to povedal a nehovorím, že to je definitívne, ale tam to smeruje. Dobre, a Ivan Korčok bude čo? Jednotka kandidátky? Uvidíme, hovoril som vám, že nechcem to tu moc detailizovať, konkretizovať, už som aj tak teda vám to hodne povedal a zvyšok vyčkajte. Pôjdete ešte niekedy do koalície s Olano, ak by bola taká možnosť? Áno. Ja s Igorom Matovičom určite nepôjdem do vlády, to si už druhýkrát nespravím, ale viem si predstaviť Olano ako koaličného partnera. Pýtate sa niekedy sám seba, čo bude... A prepáčte, ešte doplním, viem si predstaviť Olano ako koaličného partnera, ale už to nebude taký ten úplne preferovaný, jak to bolo v minulosti, že to pomaly sesterská strana, tak to už teda nie. To už na to sa príliš veľa udialo. Dobre, a kto je preferovaný koaličný Nemáme partner? Nemáme nikoho preferovaného. Aj do volie pôjdeme sami. S OKS spolupracujeme, ale to nie je ten typ spolupráce, že koaličný partner, lebo oni sú s nami na kandidátke. Čiže Olano je teraz na úrovni Hlasu? Nie, to nie je správne to takto dávať. Hovorím vám, takto to porovnávať. Hovorím vám, už to nie je ten preferovaný koaličný partner, čo bol volakedy, ale nevylučujem koalíciu s nimi aj v budúcnosti. Čo vylučujem je, že ja budem sedieť s Igorom Matovičom v jednej vláde. Pýtate sa niekedy sám seba, hlavne teda teraz, keď ste odišli z vlády,
čo bude s vyšetrovateľmi, prokurátormi, ktoré vyšetrujú veľké kauzy, keď náhodou padne táto vláda? No veď nech našim odchodom vláda nepadá a nech pekne vyšetrujú ďalej, majú našu plnú podporu. Vy dôverujete výsledkom tých vyšetrovaní, prípadne tým rozsudkom? Viete čo, toto je veľmi zamotané. Je to veľmi zamotané, komplexné a navyše ja nepoznám ľudí, nepoznám procesy, nevenujem sa tej oblasti, ja som ekonóm a v zásade áno, dôverujem, mám tú vieru, že to tam nejak funguje, ale predsa len aj počúvam o rôznych nejakých prešlapoch. Neviem posúdiť, do akej miery sú pravdivé, nie sú pravdivé, lebo tejto oblasti sa nevenujem, ale chcem teda veriť, že vyšetrujú riadne a že hlavne nech už dovyšetrujú. Koniec koncov ich také celkové výsledky nie sú vôbec na zahodenie, lebo však už dosť veľa ľudí bolo odsúdených, informoval policajný prezident Hamran prednedávnom. Ale máte teda nejaké pochybnosti? Hovorím vám, že to neviem posúdiť. Neviem sa vám k tomu lepšie vyjadriť, lebo je to oblasť, ktorej sa nevenujem. Tak neviem sa k tomu lepšie vyjadriť. Keď to vy neviete posúdiť ako ešte donedávna predseda koaličnej strany, minister, ako to majú posúdiť obyčajní ľudia, ktorým Fico od rana do večera hovorí, že je to zmanipulované? Obyčajní ľudia to možno vedia posúdiť lepšie. Od nich je minister vnútra napríklad, hej. Ale v zásade... Verejnosť. Ale vy nečakáte, prosím vás, pekne, že minister hospodárstva sa vie vyjadriť k úplne všetkému na tomto svete. No k tomuto sa neviem vyjadriť lepšie, ako som sa vyjadril. Ešte nikdy neboli vlastne na Slovensku obvinení tak vysoko postavení ľudia, ako sú teraz, či už z biznisu, alebo aj z politiky. Jedným z nich je Robert Fico. Prečo ste sa s ním stretli? No, s Robertom na toto stretnutie som mal, teda boli dva dôvody, prečo som s tým stretnutím súhlasil, lebo on oslovil mňa. Jeden dôvod bol taký, že Robert Fico už v minulosti o mne dosť veľa hlúposti narozprával v parlamente, ja som bol dvakrát odvolávaný, tak tu si hovorím celkom fajn, že on má záujem o to, že vedieť teda, v akom je čo stave a že má možnosť znamenie vysvetliť, lebo keď on znovu bude tvrdiť tie veci, čo tvrdil, tie nesprávne, tak minimálne mu to môžem povedať, čak na čo ste prišli na EMA si to nechať vysvetliť, keď zase o mne rozprávate blúdy. Tak toto som vnímal ako taký pragmatický dôvod, keď teda ma požiadalo stretnutie predseda parlamentnej strany, že tých 30 minút môžem na to obetovať. Bol prítomný Karol Gálek, štátny tajomník, Jan Petrovič, generálny riaditeľ sekcie a to stretnutie trvalo 35-36 minút. Druhý dôvod bol nasledovný. Keď sme sa snažili o Volvo, tak v nejakom momente oni začali chytať takú neistotu a nevedeli teda, že jak to tu bude a vláda a začali sa pýtať, a čo sa stane s našou investíciou, keď vláda padne. A vtedy sme im navrhli, že im dáme papier od všetkých predsedov parlamentných strán s výnimkou LSNS, že sa zaviažu k tomu, že ak by boli v budúcnosti vo vláde, že táto investícia bude tak pokračovať, ako je nami dohodnutá. A toto mi podpísali všetci predsedovia, vrátane Roberta Fica, podpísal to je Peter Pellegrini, Boris Kolár, Igor Matovič, ja som to podpísala Veronika Remišová a takto sme to odovzdali. A poviem vám teraz ešte takú vec tejto súvislosti, že jak som volal vtedy Igorovi Matovičovi, aby mi taký papier podpísal, lebo že Volvo má pochybnosti o tom, či teda majú sem prísť, tak Igor Matovič mi hovorí, že no ja už mám informácie, že sa rozhodli pre Maďarsko. A hovorím, dobre, ale podpíš mi to aj tak. Tak mi to podpísal a nakoniec sa rozhodli pre Slovensko. Čiže ja si myslím, že celkom odôvodnené si myslieť, že takýto list zavážil. No tak keď ja som od toho Roberta Fica chcel takúto službu, čo ma s tým kľudne mal poslať do keľu, tak ale podpísal mi to úplne bez problémov, tak viete, nemôžem úplne do ryti poslať, lebo prepáčte mi, nemôžem ho teda úplne že len tak odmietnúť, lebo potom na budúce také nič podpísané nebude. A nám to pomohlo, získali sme Volvo. Čiže ja keď sa teda nad tým všeho všudy zamýšľam, tak si nemyslím, že som spáchal nejaký kardinálny hriech tým, že som ho na 30 minút, 35 minút prijal na ministerstve. Ivan Korčok povedal, že to bola chyba. Iní politici to porovnávali. Počkajte, s tým. Prepáčte, nie. Keď ste sa stretli s Kotlebom alebo s Kočnerom. Ja vám poviem presne, čo Ivan Korčok povedal.
Ivan Korčok povedal, na začiatku, alebo najprv som si myslel, však v pohode, je to nič tajné, má to nejaký svoj zmysel. A potom, keď som videl reakcie tých ostatných, tak som si povedal, že to je chyba. No, len ja som si povedal to isté. A ja keď som ale už potom videl reakcie tých ostatných, tak mne nestačí zmeniť názor, že však to je v pohode, na názor, že to je chyba, ja už to neodstanem. Už jednoducho sa to stalo, ja som sa vtedy pod dojmom tých úvah, ktoré som teraz vám to tu rozprával, tak som sa rozhodol Roberta Fica na ministerstve prijať. A áno, aj ja keď teraz vidím, že aký to vyvolalo porium, ono, že by som to zvažoval, ale tak ja som vám moje dva dôvody povedal. Nakoniec týchto stretnutí je tak extrémne málo. Viete, teraz ste tu rýchlo mi začali vyťahovať Kotlebu, Kočnera. No, s Kotlebom som sa stretol pred 12 rokmi jedenkrát, s Kočnerom viackrát, ale tiež je to 10 rokov dozadu, za to som si uznal chybu, ospravedlnil som sa. No, nie som bezchybný, ani že dokonalý. Bohužiaľ, tak taký je život. To sa stáva. Čiže bola to chyba s tým Ficom? Ja, viete čo, no neviem, čo vám na to povedať. Ani keď mám byť úplne úprimný, ja vám neviem povedať, či keby sa to všetko dá zvrátiť, že či by som... Asi to bola chyba, áno. Keď si teraz uvedomím, poznám tie reakcie, jak to niektorí strašne prežívali, tak asi to bola chyba, áno. Áno. A keď hovoríte o tom, ako to niektorí prežívali, alebo aj keď hovoríte o tých vyšetrovaniach, že vlastne nie ste si istí, nezabudáte vy vlastne na to, že čo sa tu stalo za toho Fica, že zavraždili novinára, že vlastne skoro zavraždili prokurátorov, advokáta. Však, a že to no, sú jasné. Vlastne strašné veci a vy sa s ním stretnete ako s nejakým štandardným politikom? No, ja som vám vysvetlil tie dôvody, prečo som sa s ním stretol. Dobre, ja sa pýtam, či myslíte pri tom, keď robíte politiku, aj na to, čo sa tu stalo? Veď, a či na to dostatočne, ale intenzívne myslíte? Vy si myslíte, že teraz ja by som išiel nejak obmedzovať vyšetrovateľov, však ja im držím palce, nech riadne vyšetrujú a nech vyšetria čím viac. Ja som aj opakovane za toto verejne pochválil napríklad Igora Matoviča, že splnil, čo slúbil v tejto oblasti, že polícia dostala voľné ruky. Však nech sa rýchlo vyšetruje čím ďalej. Ale aj vyšetrovateľ môže spraviť chybu. A vy sa ma teraz opýtate, že či teda robia chyby. A ja to neviem povedať. Ja to neviem, alebo vy sa ma opýtate, čím dôverujem. Hej? Ja vám neviem povedať, či robia chyby, nerobia chyby, lebo sa v tej oblasti nevyznám. Tak, ale držím im palce. Jasné, že ako občan tejto krajiny chcem, aby to všetko riadne vyšetrili a postrkali do basy tých grázlov. Ale teraz som sa pýtala iné. Že či keď robíte politiku, či dostatočne intenzívne pritom myslíte na tú vraždu toho novinára a na prípravu tých vražd prokurátorov? Či to máte v hlave? No, tak jasné, že to mám v hlave, že to bola vec, ktorá pohla celou krajinou, musel premiér rodiť. Áno, mám to v hlave. OK. Ivan Korčok vás kritizoval aj za Geisenovcov. Povedal takúto vetu. Pozornosť členov vlády pre takúto reality show, to nie je adekvátne. A povedal som mu to. Videl som list pána Miku a ak naozaj žiadal, aby sme Geisenovcov vozili vojenským vrtuľníkom, tak to považujem za absurdné. No, ja mám teraz vyťahne môj papier, hej. Prosím pekne, je to takto, že Jaroslav Naď povedal, že ja som podmienil súhlas s vývozom S-300 na Ukrajinu tým, že on dá vrtuľník pre Geisenovcov. A že som to tam blokoval, ten vývoz a robil nejaké problémy a neviem čo. Toto je, znamená, že zákerné klamstvo a mňa dosť teda prekvapilo, že Naď sa k tomu takto spustil. No a teraz, prečo je tento papier? Tento papier to je od ministerstva obrany a má nadpis, že stanovisko ministerstva obrany k možnosti vývozu systému protivzdušnej obrany S-300 z územia. Slovenska. Tu totiž išlo o to, že to, keď sa v 80. rokoch tá S-300 doviezla, tak doviezla sa s podmienkou, že keď sa znovu vyvezie, musí byť súhlas ruskej strany. Ja som sa teda pýtal na to, že ako to je. Či teda musíme mať takýto súhlas, či porušíme medzinárodné právo, alebo či porušíme nejaké naše zákony tým, že to vyvezieme. A na toto mi povedal Jaroslav Naď, že oni to skúmali a
že nevedeli teda v archíve to dostatočne dobre vyhľadať, ale že nie sú žiadne právne prekážky na to, aby som mohol vystaviť tú vývoznú licenciu, lebo to robí ministerstvo hospodárstva. Tak som povedal pánovi Naďovi, že prosím si to na papieri. Lebo ja nebudem ohrozovať mojich ľudí, konkrétne tu tá pani riaditeľka odboru, ktorá tam je jej podpis potom. A hovorím, dajte mi to na papieri, že nie sú žiadne právne prekážky. A tu bola motanica. Toto mi nechcel dať. A tu sme sa zasekli. Hovorím, kým mi to nedáte, nebude licencia. A nakoniec došiel s týmto papierom, dátum je tam 6. apríl, kde mi napísal, na základe uvedeného ministerstvo obrany prehlasuje, že nie sú žiadne právne prekážky na to, aby vláda súhlasila s darovaním S-300. A keď som mal tento papier, tak som obratom to dostal na počkanie. To trvalo možno, že 8 hodín alebo 6 hodín a mal vývoznú licenciu, lebo už ten celý systém stál niekde na hranici. Toto je nie že nekorektné, toto je normálne zákerné, keď Jaroslav Naď tvrdí, že ja som S-300 podmieňoval tými Geisenovcami. To jednoducho nie je pravda. A teraz tým Geisenovcom. Áno, Slovakia Travel, to je štátna organizácia na podporu cestovného ruchu, dala takýto dotaz. Od nich došla obratom odpoveď, že áno, dáme helikopteru k dispozícii. A potom nakoniec sme to nevyužili, lebo sa našlo iné, našlo sa komerčné riešenie a bolo vybavené. A toto napríklad ani Ivan Korčok nevedel, tak sa tak vyjadril, ako sa vyjadril. Ja teraz neberiem iným ľuďom na toto názor, však môže aj Jaroslav Naci o tom myslí, že to je teda niečo strašné, čo som urobil v poriadku, ale nesmie o mne klamať. A nesmie o mne takto zákerne, nechutne klamať. A ja som teda prekvapený, kde sa v tomto človeku, to znamená, že zákerný človek od kosti, keď také niečo on hovorí, som to podmieňoval, tú S-300. Teraz Ivan Mikloš napíše komentár, že som geopoliticky dopletený, lebo som spochybňoval vývoz, lebo som sa štorcoval pri tej S-300. No, toto je niečo tak domýlené, len za to, že som sa dovolil opýtať, že teda, či tam nehrozí porušenie zákona. Totiž je taký jeden prípad za minulej vlády, že v prípade investície Jaguar, tam tlačil veľmi čas, vláda rozhodla, vláda prijala uznesenie, že má ísť obstarávanie hrubých terénnych prác priamým spôsobom, aby sa ušetril čas. Dotyčný to urobil na základe rozhodnutia vlády a porušil pritom ale zákon. A dnes má na krku prokurátora, ktorý hovorí, ja nezaujíma rozhodnutie vlády, tu bol porušený zákon. Ešte raz vám hovorím, ja nenechám takto ohroziť mojich ľudí na ministerstve, aby tuto, keď dojde nať, že ideme to vyviezť, a však neplatia tu žiadne pravidlá, nič, zákon nevadí, my to tam musíme rýchlo vyviezť, lebo mi to stojí na hranici, tak ja takto nebudem ohrozovať mojich ľudí. Chcel som papier, dostal som papier, obratom bolo vystavené, vývozná licencia bola obratom vystavená. Z tohto, keď dokáže Ivan Mikloš vyrobiť to, že ja som zahranično-politicky dopletený, tak trepe jednoducho blbosti. Fakt je, že je tu nejaká pochybnosť, že či vy dostatočne vnímate tú vojnu na Ukrajine, to, že máme Ukrajine pomáhať, že teda nemáme sa na to pozerať racionálne cez to, ako sa budeme mať my, ale že Prosím. Teda v prvom rade máme pomáhať. A to, kde ste došli tak na ten fakt? Tak mali ste tam aj tie vyjadrenia okrime, však nakoniec aj Ivan Korčok to povedal. Pred vojnou som sa nejak vyjadril, áno. Vojna začala 24. februára. Ja som súhlasil s každou jednou pomocou. Ja som organizoval 10 miliónov litrov nafty pre Ukrajinu, aj fyzicky, lebo to tam ešte aj dostať musí. Musí to byť prečerpané, lebo tam je širokorozchodná trať. Zaviedli sme nie len licencia pre toto. Tých licencií bolo vystavené desiatky na ten vojenský materiál. Aj také, že keď niečo príde z Čiech, my to musíme nanovo vystaviť. Ja som zaviedol denný režim. Voľa, keď tie licencie boli tak, že raz do mesiaca sa zozbieralo, čo bolo, a to sa posudilo. Ja som zaviedol, že na dennej báze sme to vystavovali. Ja teraz ešte neviem, čo všetko mám robiť, aby vy teda ste nemali pochybnosti, ale ja vám hovorím, že všetká pomoc Ukrajine išla s mojou podporou. Ani raz ja som nebol proti, ale to neznamená, že musíme porušovať zákony. Tak tu som si dovolil sa opýtať, či to je v poriadku, bolo im povedané je, tak hovorím, prosím si to na papieri. Tak tá pochybnosť môže vychádzať aj z toho, že vlastne končí vláda v tejto podobe v stave, keď je na Ukrajine vojna. Čo, ak sa tak pohádate, že o pol roka tu budeme mať úplne proruskú vládu? Kto sa s kým pohada?
vy so zvyšnými politickými stranami a zhodnete sa na predčasných voľbách? Viete čo, ja teda nie som... Samozrejme, mám teda konflikt s Igorom Matovičom, keď ja som sa jeho všetkého útoky už dávno, dávno naučil prehliadať a vlastne ignorovať. A okrem toho ja nie som pohádaný s nikým. Ja si teda fakt neviem predstaviť, s kým ja sa tu mám tak veľmi pohádať, že tu bude mať vplyv na vojnu v Ukrajine. Ja sa pýtam na to, že môže prísť proruská vláda, ak budú predčasné voľby. Či si to dostatočne uvedomujete? Tak v prvom rade si to musia uvedomovať voliči. A v druhom rade, áno, aj ja si to musím uvedomovať a preto vám opakovane hovorím, našim odchodom vláda nepadá. Môžu vládnuť ďalej. Ja si aj neviem predstaviť, že my budeme hlasovať za vyslovenie nedôvery vláde ako celku, alebo teda premiérovi, čo je to isté. My máme problém s jedným človekom, volá sa Igor Matovič, preto lebo je zodpovedný za veľkú väčšinu problémov, ktorým táto vláda čelí. A toto je vec, ktorú si my musíme vyriešiť. Nešlo to, preto sme odišli. Dobre, ak bude teda v parlamente návrh na odvolanie Igora Matoviča, dajme tomu, že Eduard Heger to spojí s hlasovaním o dôvere vláde, tak vtedy nebudete hlasovať. Poradíme sa, uvidíme. Tam sú totiž rôzne mechanizmy. To je celkom triky. To sa nedá tak jednoducho odpovedať na to. A preto vám hovorím, že poradíme sa a uvidíme. Aké triky? V čom je to triky? Že napríklad rôzne mechanizmy, rôzne prístupy k tomu, aký budú mať dopad. Vy sa môžete zdržať, vy tam môžete nebyť, môžete karty vyťahnuť, môžete hlasovať proti. Jednoducho sa poradíme, ako to presne bude, koľko bude potrebných hlasov napríklad a podľa toho sa rozhodneme. Dobre, vrátim sa ešte k tým Geisenovcom, lebo úplne ste mi neodpovedali na tú prvú otázku. Áno, tá znela. Tá znela, že Ivan Korčok povedal, že nie je adekvátne, aby člen vlády venoval pozornosť ľuďom z takejto reality show. Dobre, prečo podľa vás to je niečo, čo ste mali absolvovať? Ja som sa tak rozhodol preto a som ich pozval na Slovensko, lebo vidím za tým to, že natočia 3-4 diely toho ich seriálu o Slovensku, bude to vidieť x miliónov ľudí a x tisíc z tých x miliónov sa rozhodne prísť na Slovensko. Kľudne sa môže stať, keď to už bude odvysielané budúci rok, že nakoniec to bude najväčší prínos pre slovenský cestovný ruch. A to mi za to stálo. Ja teda nie som si na toto príliš fajnový, že ježiš, no nesmiem pozvať Geisenovcov, lebo ja som minister a padne mi koruna z hlavy. Ja som ich pozval, myslím si, že ja to stálo 2 alebo 3 pracovné dni. A myslím si, že stálo to za to, bude z toho 3 alebo 4 diely z toho budú, bude to vidieť možno, že 10 miliónov ľudí po celej Európe. Ja si myslím, to je dobrá podpora cestovného ruchu a prakticky zadarmo. Úplne zadarmo. Jan Budaj povedal, že vy vlastne týmto ultimátom prechádzate k hlasu. Tak to je asi ako keď Igor Matovič povedal, že my... Potom, čo on s fašistami prelomil prezidentkine veto, povedal, že my spolupracujeme s fašistami. No tak ja nemusím teraz každý jeden výrok komentovať. Čo mám na to povedať? Hlúpost to je. No. Smerujem k tomu, že vlastne nevylučujete tú vládu s Petrom Pellegrinim. Je to tak, že? Aha, nie, tak to na základe tohto výroku Jana Budaja, to ste takto si, že on niečo povie. To je tá otázka moja. Ja si neviem predstaviť vládnu, však Peter Pellegrini je odchovanec Smeru, Smer 2 sa im hovorí. Ja teda dúfam, že sa podarí zložiť pravicovú a takú tú demokratickú vládu. To dúfame všetci, no, ale super. Keď sa nepodarí? Neviem vám povedať, čo bude. Neviem si predstaviť vládu s hlasom. Ale vidíte rozdiel medzi hlasom a smerom? Lebo v prípade smeru hovoríte, že s nimi určite vládnuť nebudete. Viete, čo to je takto, že my sme ten smer vylúčili na našom kongrese. Čiže to je rozhodnutie, ktoré je pre mňa záväzné. A toto sa v prípade hlasu nestalo, tak preto dávam vám trochu inú odpoveď. No ale vy vidíte rozdiel medzi tými dvoma stranami? Príliš veľký nie. Nie. Tak snažia sa byť taký viac proeurópsky. Peter Pellegrini nemá tieto úplne proruské reči, tak v tej retorike je rozdiel, áno. Čo by ste spravili, ak by sa Pellegrini po voľbách rozhodoval medzi SaS a Smerom?
Tak on keď sa rozhoduje, čo mám ja robiť. Tak vy môžete povedať, že áno, išiel by som s vami, áno, alebo môžete povedať, že niečo zoberte odpoviem, si smer. Niečo odpoviem, ale na to je teda času dosť. No, Igor no. Matovič hovorí, aj dnes to hovoril, že áno. Uvidíte, že Sulík v najbližších rozhovoroch vám nevylúči Pellegriniho, pretože smeruje s ním do vlády. Igor Matovič toho veľa narozprával a nech sa vyjadri tam k tým fašistom, ako bude s nimi. To si myslíme ďaleko horšie, ako nevylúčiť definitívne Pellegriniho, lebo nemáme to na našom kongrese takto odhlasované, tak to si myslíme teda menší prehrešok, ako tu s fašistami prelamovať prezidentkine veto. Tak no, on je ten posledný, čo môže rozprávať. No dobre, nemáte to odhlasované, ale chceli by ste to mať odhlasované, lebo kto tu vlastne bude vládnuť? Určite to nie je koalícia, ktorú by sme my preferovali. Budeme sa snažiť o inú koalíciu. Keďže netuším, kto tam ako skončí s koľkatými percentami, tak ja vám teraz neviem povedať, že čo ako dopadne. SaS má 245 členov? Áno. Vyčítal vám niekto z nich, že odchádzate z vlády? Napísal vám, že s tým nesúhlasí? Ako, nie, ale určite sú členovia, ktorí s tým nesúhlasia. Určite. Tak nemôžete čakať pri 245 ľuďoch. Každý je nejaký nejaká individualita, má svoj názor. U nás teda si veľmi pestujeme aj toleranciu voči iným názorom. Čiže áno, určite sa nájdú ľudia v strane, ktorí nesúhlasili s tým, že sme odišli z vlády teda. Ale aj to nejak dali najavo? My máme takú internú skupinu na Facebooku, tam sú všetci členovia a tam sa to píše a tam aj takéto, normálna diskusia prebieha. Aj. A koľko tých členov bolo? Alebo? To ja neviem, som neratal. Čiže nie je to nejaké masívne? Nie, určite nie. V lete ste získali poslanca Olano, pána Krupu. Je v Olano naozaj iba jeden človek, ktorému prekáža, čo robí Igor Matovič, podľa toho, čo viete? Ja neviem. Neviem o tomto vôbec nič. Ja som ani pána Krupu nepoznal, vlastne až dokým neprešiel k nám. To bolo tak, že keď som videl, že tam jediný dodržal, mne imponujú ľudia, ktorí hovoria, čo si myslia a robia, čo hovoria a toto je prípad toho poslanca Krupu. Tak keď vidím, že fúha, tak ako tento tu nabral odvahu a urobil, čo povedal, tak ja som ho až potom oslovil. Ja som sa až potom s ním stretol. Mali sme možno, že tri také dlhé stretnutia. Dve boli určite veľmi dlhé, kde sme si množstvo vecí vyjasnili, vydiskutovali a keď som tak nejak zistil, keď som nadobudol ten pocit, že hodí sa k nám, že toto je vlastne taká tá saskáska duša, tak vtedy vlastne som mu dal ponuku a som veľmi rád, že ju prijal. Zvládne Eduard Heger menšinovú vládu? Tak to, neviem toto povedať. To uvidíme, ako sa to... Nikto nemáme skúsenosti s menšinovou vládou, no neviem, možno... Tá vláda, viete, tá vláda bude zasadať a bude prijímať rozhodnutia. Vy na dve tretiny, možno že až tri štvrtiny rozhodnutí vlády nepotrebujete parlament. Tak oni tam však budú tam mať 16 členov vlády a schvália, na čom sa dohodnú rôzne uznesenia a tak ďalej. A v parlamente, kde musia schváliť zákony, tak tam zase časť zákonov podporíme, napríklad ten, alebo časť toho, čo musí hlasovať Národná rada, napríklad vstup Švédska a Fínska do NATO, tak to podporíme bez akýchkoľvek podmienok. No a niekde teda možno, že sa im podarí nejakú dohodu vyjednať, niekde nepodarí. Uvidíme, čo život prinesie. Ale takto všeobecne povedať, že nezvládnu, to by som bol opatrný. Ale z toho, ako to popisujete, to bude asi pre občanov dosť vyčerpávajúce. Vlastne to budú zase len hádky, kto čo podporí, kto s kým rokuje, no, ja si nemyslím, či sa toto schváli alebo neschváli. Nie, viete čo, nesúhlasím s vami. Nemyslím si, že to bude vyčerpávajúcejšie ako doteraz. Je to priamo na vláde. Ďakujem pekne, ako tie dva mesiace boli dosť hrozné. No vidíte, ste sa nevedeli dočkať 31. augusta, sa to ako tak pomaly vám vlieklo. Ste no ale teraz vlastne budeme mať stále takéto mesiace. Prečo by ste ich mali mať stále? Však vláda si bude vládnuť a raz do mesiaca, keď je parlament, tak tam sa bude hlasovať. Už nedochádza k takým tým priamým, že spoločne musíme niečo na tej vláde odsúhlasiť alebo vyriešiť nejaký problém. Ja si práve, že myslím, že tie väzby sú v Národnej rade ďaleko slabšie, tak aj tých konfliktov bude menej. Generálny prokurátor, pán Žilinka, dal preveriť webovú stránku vášho syna, ktorá láka ľudí na rôzne bizarné veci za peniaze. Napríklad tam bola aj výzva, aby zjedli fekálie. Ako sa na tento biznis vášho syna pozeráte?
No najprv mi dovolte to vysvetliť. Keď napíšete niečo strašne škaredé, predstavte si to najškaredšie, čo si vy viete predstaviť a napíšete to, no máte predstavivosť, niečo si škaredé viete predstaviť, hej? Vy ste taká nevinná duša, ale predstavte si niečo strašne škaredé, hnusné, fuj, fekálie a napíšete viete to na čo, Facebook. Ako robím, píšem o slovenskej politike, čiže no, ani nemusím toto, si veľmi vidíte. Veľa predstavovať. Takže niečo strašne škaredé napíšete na Facebook. Tak išiel by niekto viniť Marka Zuckerberga z toho, že čo vy tam napíšete. A to isté je to s touto aplikáciou mojho syna. On dal k dispozícii len to médium, len tú platformu. A nejaký chalaň tam napísal nejakú tú výzvu s tou fekáliou, a čo môj syn aj nevedel. A bolo, niekto to potom našiel z médií a bolo z toho veľké halo, ako keby to môj syn takúto vec organizoval. Čiže toto je strašne dôležité vedieť. No a po druhé, prijali chalani, on tam nie je sám v tej spoločnosti, prijali opatrenia, o to som sa zaujímal, prijali také opatrenia, že napríklad musí deklarovať, že má viac ako 18 rokov, potom sa to aj overuje nejakým, neviem už akými profilmi, potom je tam rozpoznanie tváre, či to zodpoveda tomu veku, takéto veci. Oni sú teraz akože, aby sa to práve nedialo, tak sú na tom, majú takže veľmi vysokú tú bezpečnostnú úroveň. Tak toto by som chcel úvodom povedať. No a teraz ste sa pýtali, že čo hovorím na podnikanie mojho syna. No tak ja som rád, že sa živí sám a že nie je to napríklad večný študent, alebo že nie je nezamestnaný, alebo že... A skratka, že snaží sa niečo zo svojho života urobiť, tak ja som veľmi rád, že to robí. Držím mu palce, fandím mu. Áno, bohužiaľ, má známeho otca, no tak jeho aktivity vyvolajú väčší rozruch, najmä keď sú takéto, kde je Filip úplne nezavinenie. Na druhej strane, pán Žilinka by sa možno nezaujímalo tú stránku, keby tam nebol môj syn. A má tam teda, myslím si, že dobrú reklamu týmto. No dobré, ale čo hovoríte na ten biznisový model, že sú tam nejaké výzvy, ktoré majú ľudia za peniaze plniť? No čo? Keď je potom dopyt, však to nie je ilegálne, alebo zakázané, alebo proti ľudským právam, alebo čo. Áno, treba to strážiť, treba to ošetriť, ale pokiaľ na to nájde trh, tak drží mu v tom palce. Dobre, je to teda výzva o tom, že ľudia sa zložia, nie? Na nejakú sumu a ten niekto to vykoná, ak je tam vyzbieraný dostatočný počet peňazí. Napríklad sa nájdú ľudia, ktorí povedia, že ja vyzývam Igora Matoviča, aby odstúpil z ministerstva financií. Nepredbiehajte ma. Nechajte ma dohovoriť, prosím. Nie. Prečo nemôžem dohovoriť? Lebo ja mám otázku. Vy ste to chceli sa spýtať. Nie. Ja mám otázku, áno. Že, presne tak. Že koľko by ste vlastne zo svojich peňazí súkromných boli ochotní zaplatiť... Na tej usina, hej? Na tej jabke. Na takú výzvu, že aby Igor Matovič odstúpil, a teda samozrejme on by to musel prijať, ale že... Koľko vlastne by ste boli ochotní zo svojich peňazí dať na to? Aha, ja som sa takto nad tým nezamýšľal. Tak zamyslite sa teraz, že vlastne za akú sumu vašich vlastných peňazí by vám to dnes stalo, ak by Igor Matovič súhlasil s odstúpením? No, prispel by som. No, ale koľko? No tak, viete, to je tak, že tu sa teraz už hýbeme v oblasti marginálií. Kebyže ja som ten, ktorý to tým mojim príspevkom vie zvrátiť, hej? Tak prispiejem aj hodne veľa. Lenže to vopred nikdy neviete, čiže asi by som skôr tak prispel menej. No ale koľko? No ale to je jedno, že koľko. Nie, práve, že tá suma ma zaujíma. Nepoviem vám žiadnu sumu. Prečo? Lebo nemám nejakú konkrétnu predstavu, nie som v tej konkrétnej situácii. No, ale poznáte svoje financie. A ja vám teraz poviem sumu. Ja poznám moje financie a možno, že aj preto vám nepoviem žiadnu sumu. Si teraz predstavte, že ja vám poviem sumu napríklad, ja vám ju nehovorím, ale iba hypotetický príklad, že 630 eur. A na druhý deň titulka, Sulík je ochotný dať mesačnú mzdu šičky z Humenného. No ja potrebujem toto. Hej. Nepoviem žiadnu sumu. Nepoviem žiadnu, ale ešte hovorím, keby som ja bol ten rozhodujúci prispievateľ, ten, ktorý to má v rukách,
tak by som asi prispel viac, ako keby som mal byť iba tam, že moc to nezaváži. Tie marginálie sú dôležité v tejto súvislosti. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A to sme skončili? Áno, to bol predseda SAS Richard Sulík. Počujte, to ste sa nesnažili moc s tými otázkami. Čakal nejak, že koľko mám vlastne hodín? Však to ani 90 minút neprešlo. Vidíte. Nemáte otázky? kľudne, kľudne rozprávajte. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme, že ste prišli.